Ľudia majú o našich politikoch jednoznačnú mienku. Stačí totiž do webového vyhľadávača naťukať stránku www.ko.ti.sk a užívateľ sa okamžite dostane na zoznam aktuálnych poslancov Národnej rady, ktorí v tomto volebnom období sedia v slovenskom parlamente. Prepojenie funguje vďaka spolupráci českej internetovej spoločnosti a istému Robertovi je. No a podľa IT experta nie je toto trestným činom. Ja som sa dopočula, že na túto adresu naozaj chodia rôzne odkazy našim politikom, poslancom a kde tu sa dopočujem aj, že čo ktorému prišlo. Jednému prišlo napríklad, že človek s maslom na hlave by nemal chodiť na slnko, ale jednému takému, viem meno, ale nepoviem, aby ma nežaloval, dostal také, že každá myšlienka, čo vôjde do tvojej hlavy, zúfalo hľadá mozog. Ja vidím, koho si myslela. Olga, to si nepíš, bože môj. Ale to je, že nie je to vraj trestné, keď sa toto povie o poslancu. Ja si myslím, že by to malo byť trestné, pretože to je jednoznačné prezradenie utajovanej skutočnosti. A podľa mňa je to zase veľmi nefér názov, lebo v parlamente sedia aj ženy. A zase ich z niečoho vylučujeme, lebo takto nedostaneme, nedosiahneme rovnoprávnosť. Podľa mňa tá stránka by sa mala volať KVSK. Sedelo by to rovnako na obidve pohlavia. Mišo, to je... Ale správne, že Michal, som rada, že myslíš na nás. Spomenul si na ženy. Ja si pamätám, keď som bol v čase najťažšieho mečiarizmu, som bol opozičný poslanec. To boli roky 94-98. A vtedy ja som vyhlásil súťaž pre ženy o Miss parlamentu. Viete, kto vyhral? Nikto. Ja som myslel, že mečiar, ale to bol Lovan. Ale podľa mňa títo ľudia, čo sú takto označovaní, majú jeden problém, že oni si to aj sami privolávajú. Mne rozprával jeden slovenský herec, tiež nebudem menovať, že bol na vojenčine v tom umeleckom súbore. A že oni mali ráno taký ten nejaký nástup, museli tam stať a ten ich veliteľ roty išiel skontrolovať a medzi tým ten, čo bol úplne na konci radu, vybehol na ten pultík a do mikrofónu zakričal, že ko. A teraz zrazu on sa otočil, že kto to bol? A išiel naspäť a nikto sa nechcel priznať. A on povedal, ale ja viem, ako to znelo. A museli každý výjsť na pódium a zahlásiť to slovo, aby vedel podľa hlasu. Samozrejme, že na to neprišiel, ale vojaci boli spokojní, lebo každý mu povedal, čo si o ňom myslel.